V modernom kaprárstve sa nástrahy navlečené na vlasový nadväzec najčastejšie zaistia rôznymi typmi zarážok, avšak čoraz populárnejšie sú koncové montáže run rig a spinner rig, na ktorých konci sa nachádza malý obratlík a nástraha navlečená, naň sa už nefixuje klasickými boilies zarážkami, ale čalisiemom, teda bait flossom. Pri run rig koncových montážach, ako vidíte na ramienku háčika, ktorý je špeciálny s dlhým ramienkom a dole doplnený obratlíkom, teda na tomto ramienku je malý obratlík a práve do neho treba navliecť a upevniť nástrahu. Najskôr budeme potrebovať bait floss, teda čalisiem. Približne potrebujem asi 40 cm dlhý kus. Tento dávkovač, v ktorom sa nachádza náš bait floss, je veľmi praktický, pretože keď ho zaháčim do tohto malého rezného ostria, môžem ho ľahko prerezať aj bez použitia nožníc. Vždy používam dvojitú niť. A na samom konci to trochu zatočím, aby som to mohol ľahko prevliecť počas celého pradenia, čo je veľmi dôležité pre správny výsledok. Nite usporiadam do seba a potom na ne navlieknem návnadu pomocou šnurovacej ihly. Až po obratlík, ale tu sa vždy zastavím a prebytočné pramene vlasca, ktoré už nepotrebujem, odstránim nožnicami. Dobre, teraz budem pokračovať v šití. Návnadu napchávam na obratlík, ale iba na vrchnú časť. Toto preruším. A teraz prichádza tá hlavná pointa, túto šnúrku, ktorú tu mám, spálim zapalovačom, aby som ukázal, čo sa stane. Pretože tento návnadový hodváb sa dá spáliť a po spálení, takto sploštený, vytvorí perfektnú zátku. Takto vyzerá dokonalý spôsob nastraženia návnady na run rig, pri ktorom návnada zaručene nespadne ani pri najprúdšom hode. Ak sa ti tento spôsob ponúkania návnady páčil a chceš ho vyskúšať, v našej ponuke nájdeš všetko profesionálne príslušenstvo a samozrejme aj návnady, ktoré k tomu pasujú.